Dobrý deň, milé dámy, milí páni. Vítam vás na kontrolnom dni predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica a ministerky kultúry Slovenskej republiky Martiny Šimkovičovej. Nakoľko sa jedná o vyhlásenie, nebudú novinárske otázky. Ďakujem. Ďakujem pekne. Vážená pani ministerka, vážení kolegovia z vedenia ministerstva kultúry, viem, že výraz kontrolný deň pôsobí dostatočne prísne, ale chcem zopakovať, že neabsolvujem žiadne kontrolné dni, absolvujem na ministerstvách pracovné návštevy. Naviac v danom prípade som na pôde ministerstva, ktoré je pod politickou kontrolou koaličného partnera, čiže bolo úplne normálne, že sme hovorili aj o niektorých politických aspektoch našej spolupráce. Dámy a páni, ja to zhrniem do niekoľkých stručných vyjadrení. Prečo je dnes ministerstvo kultúry a ministerka kultúry predmetom takých nevyberaných útokov? Prečo si vybrali ministerstvo za cieľ a ohadzujú ho všetkou možnou špinou, aká existuje? No preto, lebo ministerstvo kultúry Slovenskej republiky robí to, čo predpisuje programové vyhlásenie vlády. Je to ministerstvo, ktoré chce a bude v tom určite aj pokračovať, robiť slovenskú národnú kultúru. A nie kultúru transsexuálov alebo ľudí, ktorí nevedia, čo chcú. Nie kultúru zvrhlosti. Nie kultúru vulgárnosti, ktorá sa nám dostáva, bohužiaľ, do našej kultúrnej scény. Ak si niekto myslí, že je kultúrne, ak počas predstavenia povie 50 najvulgárnejších výrazov, tak takto si my nepredstavujeme slovenskú národnú kultúru. Slovensko je krajina, ktorá sa opiera o určité tradície, má nejakú históriu. A myslím si, že ťažko by sme našli koncentrovanejší text, ktorý určuje, ako má vyzerať slovenská kultúra, ako je preambula Ústavy Slovenskej republiky. Pani ministerka, je mi ľúto, že takto po vás idú, keď to mám povedať po slovensky. Na druhej strane vám chcem povedať, nič si z toho nerobte. Sú to duchovní bezdomovci. Sú to nekultúrni ľudia, ktorí ani netušia, o čom je skutočná slovenská kultúra, ktorí ani netušia, na čom je táto krajina postavená. Preto budete mať moju plnú podporu, ak budete pokračovať v robení slovenskej kultúry, dobrej, poctivej, slušnej, a nie kultúry, ktorú som pomenoval, kultúry zvrhlej, vulgárnej, transsexuálnej a bohvejakej, pretože už ani Boh niekedy nevie, že čo to máme niekedy vedľa seba, kto sa ako správa. Dámy a páni, celkom je normálne, že sme hovorili o agende ministerstva kultúry, ktorá je tiež pomerne rozsiahla. Riešime praktické otázky financovania cirkvi a náboženských spoločností. Táto téma bude onedlho na stole. Ministerstvo kultúry musí riešiť otázky postavenia národnostných menšín, matice slovenskej. Tých vecí je pomerne veľa. Ale je celkom zrejme, že najviac slovenskú verejnosť, ale to len kvôli tomu, že opäť sa umelo táto téma vyťahuje, je konfrontovaná s témou zmien v slovenskej televízii. Prepáčte, že používam tento zastaralý výraz, ale chcem, aby sme vedeli, o čom tu hovoríme. Dámy a páni, opäť je tu nejaký pocit, ktorý rovnako vytvárali pri úrade špeciálnej prokuratúry, že ľudia ako pán Machaj, alebo pani Jančkárová, alebo ako sa volá moderátor? Makara. Sú nenahraditeľní. A že jednoducho Slovensko by prestalo existovať, keby sme nemali pána Machaja.
Chcem to povedať s plným dôrazom. Pán Machaj tiež vznikol zvláštne. A vtedy ste boli všetci ticho. Vtedy boli ticho aj umelci a celá takzvaná kultúrna obec. Dobre vieme, kto bol najsilnejší kandidát v čase, keď sa pán Machaj stal riaditeľom RTVS, ale potom došiel politický pokyn od Matoviča, že pán Machaj bude riaditeľom RTVS. Tak mi povedzte, kde tu máte objektivitu a nezávislosť, keď tento človek bol v Národnej rade Slovenskej republiky zvolený na základe pokynu predsedu vtedy najsilnejšej politickej strany a predsedu vlády. Po druhé, treba povedať, že táto televízia začína vykazovať straty. Nebudem sa vracať k osobnému problému pána riaditeľa RTVS, ktorý bol dostatočne rozobratý. Ale čo mňa najviac trápi je, dámy a páni, že táto televízia prestala byť objektívna. Ako môže byť televízia nestranná, objektívna k vládnej moci napríklad, keď vedie s vládnou mocou reálny súboj? Prichádzajú všelijaké vyhlásenia od riaditeľa RTVS, od zamestnancov. My dnes môžeme s plnou vážnosťou skonštatovať, že RTVS porušuje ľudské práva ľudí, pretože ľudia majú právo na prístup k objektívnym informáciám a toto sa dnes nedeje. Všetci hovoria, že chceme urobiť z RTVS vraj štátnu televíziu. A čo, my sme zrušili koncesionárske poplatky? My sme naviazali RTVS na štátny rozpočet, alebo to prišlo za predchádzajúce vlády? RTVS potrebuje nový zákon. RTVS potrebuje nové vedenie. Môžem preto skonštatovať, že s pravdepodobnosťou, ktorá sa blíži k istote, budeme v stredu rokovať na vláde o návrhu zákona o televízii a o rozhlase, ktorý stanovuje nové parametre fungovania tejto inštitúcie a ktorý má zabezpečiť predovšetkým to, aby sa ľudia dostávali, opakujem, dostávali k informáciám, ktoré sú objektívne a ktoré umožňujú každému jednému, kto sleduje verejné dianie na Slovensku, posúdiť, či sa to robí dobre, alebo sa to robí zle. Táto jednostrannosť, ktorá sa valí na občanov Slovenskej republiky, prakticky z väčšiny všetkých médií, je škodlivá. My prežijeme aj túto jednostrannosť, ktorá ide proti nám, ale je škodlivá pre ľudí a pre túto spoločnosť ako takú. Oceňujem, pani ministerka, že komunikujete tento návrh zákona so všetkými zainteresovanými, pretože potrebujeme politickú dohodu. Verím, že na vláde v stredu budeme schopní tento návrh schváliť a že pôjde do legislatívneho procesu a že potom budeme schopní v primeranom čase prijať aj primerané personálne rozhodnutia na základe tohto zákona, pretože tento zákon stanovuje konkrétne parametre. Tak ako sme museli riešiť, dámy a páni, problém hrubého porušovania ľudských práv na úrade špeciálnej prokuratúry, tak ako musíme riešiť konsolidáciu, musíme riešiť bordel, ktorý tu zanechala predchádzajúca vláda. Čokoľvek otvoríme, je tu bordel. Dnes po obede musím rokovať s ministerstvom pôdohospodárstva, pretože je problém s tým, ako pripravili vyplácanie priamých platie pre poľnohospodárov. Potom idete na ministerstvo dopravy, zistíte, že bordel skrini zanechaný. Potom riešite konsolidáciu verejných financií. Vysmieva sa nám z billboardov pán Odor, ktorý je vraj dnes lídrom kandidátky Progresívneho Slovenska a pritom nepreložil slamku cez slamku. Sa tam vyvalovali na úrade vlády doslova mesiaci a nič nerobili. My sa nesťažujeme, budeme to robiť, ale chceme, aby sme túto prácu, ktorá je ťažká, robili v objektívnom mediálnom priestore, aby ak sa urobí chyba, aby médiá túto chybu primerane rozobrali aj ponúkli verejnosti. Ale ak zase na druhej strane vláda urobí veci, ktoré sú konštruktívne a racionálne, aby sa verejnosť o týchto veciach aj dozvedela. Pani ministerka, budete musieť strpieť, že súboj o tento dôležitý zákon, to nie je zákon pre nás dôležitý, to je zákon pre občanov Slovenskej republiky, že tento súboj bude dominovať nejaký čas v mediálnom priestore a bude prekrývať všetky veci, ktoré robíte. Tak ako sme robili milión pozitívnych vecí a boj o USP zo strany opozície to prekryl. Je ale na vás, aby ste prišli s takou schémou a
takým časovým harmonogramom prijatia tohto zákona, že to všetci v nejakom rozumnom termíne, niekde do polovičky júla 2024 zvládneme. Pani ministerka, želám vám a vašemu tímu samozrejme v tomto ťažkom súboji veľa síl. Ja vás podporujem, pretože znovu vybrali si ženu ako terč. My hovoríme, že idú po vás ako po údenom, ale pokiaľ budeme držať spolu všetci a budeme vedieť týmto hnusným špinavým útokom oponovať, ale súčasne byť aj tvrdý, pretože na toto musí prísť aj tvrdá odpoveď, tak verím, že po schválení príslušného zákona bude väčší priestor na prezentáciu toho, čo vláda Slovenskej republiky robí, pretože tých vecí je obrovské množstvo. Ďakujem za dnešnú pracovnú aj politickú návštevu, pretože sme si prešli aj niektoré politické aspekty spolupráce vo vládnej koalícii a želám vám všetko dobre. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne za povzbudivé slova. A pre mňa ako pre ženu sú naozaj mimoriadne dôležité, pretože vieme, v akej situácii sa nachádza Ministerstvo kultúry, vieme, aké sú útoky zo strany médií, zo strany opozičných politikov a dávajú to vždy do role, nielen v pléne, ale hlavne v televíznych diskusiách, že sme nekompetentní, neprofesionálni a tak ďalej. Asi z toho dôvodu, pretože ideme presne do opozície proti tomu, čo sa tu dialo a na čo všetko prichádzame. Berú sa im financie a berú sa im kompetencie v tom, čo tu doposiaľ mali možnosť riešiť. Tak sa poďme pozrieť na to, čo sme zvládli od novembra, kedy sme teda nastúpili do tejto funkcie 2023 do tohto kalendárneho mesiaca, teda apríl 2024. Prehodnotili sme dotačné programy Ministerstva kultúry Slovenskej republiky, toľko medializované, keďže sme pozastavili dotačnú schému 5, mediálna výchova a boj proti dezinformáciám. Boli tam už dané financie, aby sme o tieto financie neprišli, tak keďže sme v rámci vnútorného auditu Ministerstva kultúry prišli na to, že v tejto dotačnej schéme 5 bolo veľmi veľa nejasností, bolo tam veľmi veľa ľudí z inštitúcií, ktoré si chceli prilepšiť v rámci svojich platov zo štátnych peňazí, tak sme sa jednoducho rozhodli, že išlo samozrejme o mimovládne organizácie, že tieto peniaze, aby sme teda nedali na tieto inštitúcie, tak sme sa rozhodli, že ich dáme na dokončenie rekonštrukcie historickej budovy Reduty tu v centre Bratislavy a išlo o sumu 300 000 eur. Tejto téme ste sa vy, médiá, veľmi veľa venovali. Ja sa ešte vrátim na boj proti dezinformáciám. Samozrejme, my chceme pokračovať aj v rámci nového zákona o Slovenskej televízii v boji proti dezinformáciám, ale k tomu sa ešte dostaneme. Ďalej podporili sme komplexnú rekonštrukciu sídla umeleckého súboru Lučnica v Hurbanových kasárniach. Ako vidíte, projekt bol vyčíslený na 1,7 milióna eur, financovaný teda z plánu obnovy a odolnosti, no a Ministerstvo kultúry to dofinancuje sumou 332 000 eur. Pamiatkový úrad Slovenskej republiky, tam sme dofinancovali chýbajúce mzdové výdavky, aby 42 pracovných miest nebolo zrušených a teda 42 ľudí, aby neprišlo o svoju prácu, vo výške 1,7 milióna eur. Slovenská filharmónia a štátna filharmónia Košice dostanú v tomto roku nové profesionálne nástroje. Opäť situácia, ktorá sa na Ministerstve kultúry neriešila desiatky rokov a naozaj potrebovali tieto nástroje, pretože nás o tom informovali riaditelia týchto inštitúcií hneď pri prvej porade, ktorú sme spolu mali pri nástupe do tejto funkcie. Štátna filharmónia Košice, vidíte, 400 000 eur, Slovenská filharmónia dostane 100 000 eur. A výmenu hudobných nástrojov sme realizovali vlastne vo všetkých našich organizáciách v celkovej hodnote 1,181 milióna eur.
Podpora Matice slovenskej, táto inštitúcia počas predchádzajúcej vlády bola vždy poddimenzovaná, respektíve bola tak nejako zaznávaná, dávaná až nabok a nebola jej venovaná žiadna nejaká vážnosť. Keďže boli dlhodobo poddimenzovaní, tak sme navýšili aj v rámci konsolidácie rozpočet tejto inštitúcie o 500 000 eur. Myslím si, že jej to právom prináleží. Finančná podpora zvýšená teda bola aj divadlu Nová scéna, Národné divadlo Košice a Národné osvetové centrum a Slovenské národné divadlo. Pamiatkový úrad Slovenskej republiky spúšťa do testovacej prevádzky moderný systém PAMIS. Tento systém bude plne funkčný pre verejnosť od 1. júla tohto roku. Je to preto, aby sa zjednodušili pre majiteľov kultúrnych pamiatok a samozrejme aj pre investorov všetky záležitosti, takže tento systém by to mal zjednodušiť. Vieme, že tam sú dlhodobé problémy a keď chcete niečo opraviť alebo vyriešiť, tak je to nekonečný príbeh. Slovenská knižnica pre nevidiacich Matia Hrebendu v Levoči, kde sme sa boli osobne pozrieť, tak nás požiadali, aby sme podporili vznik dvoch pracovných miest sumou 36 000 eur, aby mohla táto knižnica pre nevidiacich vydávať školské učebnice. Tak sa nám to podarilo. Spišský hrad a Krásna hôrka. Opäť nekonečné príbehy, ktoré sme teda zdedili, takže analyzujeme projekt obnovy a pevne veríme, že v našom volebnom období sa nám konečne podarí tieto dva hrady dať aj do prevádzky pre verejnosť. Pokračujeme v úspešnom a užitočnom projekte Ľudia a hrady, ku ktorému sme robili samostatnú tlačovú konferenciu. V spolupráci s Ministerstvom práce, sociálnych vecí a rodiny sa nám podarilo obnoviť tento projekt. Vieme, že tu napodporujeme aj regionálny cestovný ruch. Ide tam o 30 objektov a samozrejme sú do tohto projektu zapojené aj marginalizované skupiny. Čiže má to taký širší objekt. Sumou takmer 25 000 eur sme podporili Deň remesiel na hrade Devín, Deň remesiel v Banskej Bystrici. To je organizované Úľuvom, tomuto sa osobne veľmi teším. Plánovaná kontrola Národného kontrolného úradu dvoch fondov, teda Fond na podporu umenia a audiovizuálny fond. Prvé výsledky tejto kontroly by mali byť k dispozícii už na budúci mesiac, teda v máji. Som veľmi zvedavá, aké budú výsledky tejto plánovanej kontroly, pretože vieme, že tieto fondy sú dlho diskutovanou témou, kontroverznou, hlavne v kultúrnej obci. Takže predpokladám, že v máji urobíme k tejto téme aj tlačovú konferenciu. Inak k tejto téme, keďže prebiehajú momentálne v parlamente rokovania, takže k fondu na podporu umenia, tak poprosím ťa, keby si k tomu aj niečo povedal. Môžeš teraz povedať. Dobre, tak tí, ktorí sledujete dianie v parlamente, tak viete, že štvrtok a v piatok celý deň bola rozprava o noveli zákona o fonde na podporu umenia. Z tej rozpravy jasne jednoznačne vyplynulo, že je veľký problém. Ja som tam aj ilustroval niektoré pseudoumelecké aktivity, ktoré boli podporané fondom. Už je to virál. Naozaj už sa taká, neviem, koľko stovajek zdieľaní to má. Ten základný problém a základná pointa je, že všetci vedia a všetci uznávajú, že problémy sú, len jediný problém je, ako to riešiť. Je pre istých ľudí absolútne nepredstaviteľné, aby ministerstvo, ktoré dáva všetkých celých 20 200 000 eur do tohto fondu, malo akúkoľvek kontrolu. Nejde samozrejme o žiadnu politickú kontrolu nad umením. Ide o to, aby niektoré excesy v podstate boli vychytané. Ja som mal tuším 47-minútové uvedenie do problematiky a uvedenie tohto zákona. Zjavne argumenty racionálne nefungujú a je to obrovská politika, ale na základe množstva dopytov a intervencií kultúrnych a umeleckých zväzov sme museli k tomuto urobiť. Myslím, že keď prejde tento zákon, táto novela, tak monopol istých skupín alebo klánových
združení prestane, čo neznamená, že nebudú vôbec podporované, znamená to len to, že aj iní kvalitní tvorcovia budú mať šancu. Vzniká okolo to absolútne nerealistická, respektíve iracionálna hystéria, ale chvále Bohu, mám informáciu o tom, že koalícia je s tým stotožnená. Prekvapili ma napríklad KDHC, ktorý ich ikonický časopis nedostal a nevadí im to. Napriek tomu si myslia, že všetko je v poriadku, ale tak to už je i na ich svedomí a na tom, akým spôsobom si to vysvetlia svojim tvorcom. No a samozrejme bude ďalšie veci, takže teším sa na debatu, bola veľmi rozsiahlá, veľmi do hĺbky, ale bohužiaľ boli to protichodné argumenty. Fetiš toho, že musia mať občianske združenia väčšinu, sa im zdá ako nemenný a práve kvôli tomu, že to je tak, tak to nefunguje. Ďakujem. Roman, ďakujem veľmi pekne. Aha, počkajte, aby sme sa vrátili. Pokiaľ ide o tieto zákony, tak ešte pripravujeme novelu zákona o Fonde na podporu kultúry národnostných menšín, Kultminor, zákon o ochrane pamiatkového fondu a zákon o múzeách a galériách. Predpokladám, že tieto zákony prídu do parlamentu v júni, teda ešte dokonca, teda pred parlamentnými prázdninami. Ďalej podporujeme postupnú obnovu a záchranu objektov ľudovej architektúry v Múzeu slovenskej dediny v Martine. Tam je naozaj havarijný ten stav. Opäť sme sa tam boli pozrieť osobne, tak pevne verím, že sa podarí zachrániť toto múzeum. Ďalej projekt rekonštrukcie umelecko-dekoračných dielní Slovenského národného divadla v spolupráci so Slovenským národným divadlom. Tam táto rekonštrukcia by mala byť ukončená do konca roka 2025. No a napokon teda nový zákon o slovenskej televízii a rozhlase, ako už spomínal premiér Robert Fico. Zajtra teda ide nový zákon na legislatívnu radu vlády. Predpokladám teda, že v stredu, ak bude všetko schválené a v súlade s legislatívou, tak sa mi podarí predniesť tento zákon na vláde a keď bude schválený, bude tlačová konferencia k tomuto zákonu. To je asi to najdôležitejšie, čo máme pred sebou, našu úlohu. Otvorenie kreatívnych centier. Na toto som teda mimoriadne hrdá. Bola som otvárať kreatívne centrum ešte v RTVS. Myslím, že to bolo v celkovej hodnote okolo 20 miliónov. Celkovo je na to z fondov určených 55 miliónov eur do regiónov, čiže celkovo sa bude otvárať 9 týchto kreatívnych centier na Slovensku. Prvé sa otváralo v Banskej Bystrici, potom v RTVS a myslím, že zajtra sa otvára ďalšie kreatívne centrum v Košiciach. No, poďme na plány na rok od mája, teda od budúceho mesiaca. Chceme podporiť rôzne oslavy a výročia, ktoré máme pred sebou. Teda hneď 1. maja je tu 20. výročie vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie. Ďalej to budú celonárodné oslavy Sviatku svätého Cyrila a Metoda na Devine. Potom zvrchovanosť Slovenskej republiky, to bude 17.7. V auguste, 29. augusta, nás čakajú veľkolepé oslavy, je 80. výročie Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici, chvíľu na to Deň slovenského kroja, 1. septembra, no a napokon deň vzniku samostatnej Slovenskej republiky, teda 1.1.2025. Opäť nás čaká hĺbkový audit Slovenského národného múzea a Slovenskej národnej galérie. Inak už keď sme pri tej Slovenskej národnej galérii, tak dnes k nám príde riaditeľka, pani Kusa, pretože v minulý týždeň v Benátkach sa konala taká zvláštna akcia s podporou teda peňazí z Ministerstva kultúry, teda zo štátnych peňazí, na ktoré prispievate mimochodom aj vy všetci, vrátane nás. Robila sa tam taká nejaká protislovenská aktivita, tak pevne verím, že pani riaditeľka nám povie viac k tomuto.
Vyčlenilo sa na to 200 000 eur, ktoré sa majú čerpať od apríla do novembra tohto roka. Takže ak tam bola porušená ústava, tak zrejme sa nedovyčerpávajú tieto financie, aby sme teda predišli iným nejakým protislovenským aktivitám. Ďalej ministerstvo kultúry pripravuje prioritizáciu kultúrnych pamiatok. Meníme ich kategorizáciu. Tu by som chcela upozorniť, že ideme po vzore iných európskych krajín, keďže ako Slovensko, Slovenská republika máme nádherné kultúrne pamiatky, ale nie každá môže mať štatút národnej kultúrnej pamiatky a chceme ich zachrániť všetky, čo teda z finančných ani kapacitných dôvodov nie je možné, takže musíme si určiť aj v tomto smere priority. Zákon o sponzorstve v kultúre je ďalší dôležitý zákon, ktorý teda pomôže najmä výkonným umelcom, aby mohli byť financovaní aj mimo finančných prostriedkov z rezortu kultúry, čiže zavádzame viaczdrojové financovanie v kultúre. No a napokon novela zákona o štátnom jazyku, tu sme sa nechali inšpirovať zákonom o štátnom jazyku vo Francúzsku. Medzinárodný folklórny festival Východná, 24 výkladná skriňa ministerstva kultúry. Už v úvode sme teda rozprávali, že my podporujeme tradičnú ľudovú kultúru a tešíme sa na tento festival. Bude otvorený v 1. júlový víkend, bude trvať 4 dni, aby teda splnil štatút medzinárodného folklórneho festivalu a budeme tam aj my osobne prítomní. Obnova národných kultúrnych pamiatok v druhej polovici roka 2024 vo vlastníctve štátu cez Národný program Slovensko. Toto sú ďalšie naše priority. Konkrétne teda prvá budova Matice slovenskej v Martine bude rekonštruovaná, budova galérie Ľudovita Fuulu v Ružomberku, dom majstra Pavla v Levoči, no a budú samozrejme prebiehať prípravy projektovej dokumentácie pre ďalšie eurofondové projekty programu Slovenska na rok 2025 až 2027. To je pre všetkých, ktorí sa nám stále sa informujú o tom, že či teda budú prebiehať táto príprava projektovej dokumentácie. Dobre, tak to je asi všetko z mojej strany. Ešte poprosím môjho generálneho tajomníka o pár slov. Vážené dámy, vážení páni. Asi to nebudem, tak sa zohnem teda. Ďakujem pani ministerke za je rekapituláciu toho, čo ministerstvo kultúry a spolu s kolegami, čo tu robíme. Myslím si, že naša práca má svoj význam, má svoju hodnotu a na margo tých útokov, ktoré sú v podstate alebo neoverených informácií, ktoré prebiehajú neustále v komunikačnom priestore, by som chcel ešte povedať možno dve také perličky. Prvá bola, že pani ministerka v najbližšom období sa chystá teda sprivatizovať Kaštiel v Budmericiach. Toto by som rád dementoval ako ďalší hoax, ktorý produkujú mainstreamové médiá, teda médiá hlavného prúdu, ktoré sa tvária, že sú tie najobjektívnejšie a majú overené informácie. V žiadnom prípade toto nie je pravda. My to popierame. Kaštiel Budmerice bol viac ako 10 rokov v správe obecného podniku Budmerice. To znamená, že v spolupráci s obcou Budmerice sme tento kaštieľ spolu spravovali a na základe našich zistení po audite, ktorý sme vykonali ako nové vedenie, sme zistili, že obecný podnik Budmerice si nevykonával svoje práce tak, ako by mal a porušoval v mnohých ustanoveniach zmluvu o spolupráci a preto sme sa teda rozhodli, že ukončíme zmluvnú spoluprácu s obecným úradom. Následne poprosíme kompetentné orgány v rámci správneho konania a v rámci trestného konania, aby začali preverovať kroky, ktoré sa tam diali počas tohto 10-ročného obdobia. Takže v žiadnom prípade teda nie je pravda, že pani ministerka chce niečo privatizovať alebo niekto z ministerstva kultúry. Naopak, Kaštiel Budmerice bude v blízkej budúcnosti otvorený širokej verejnosti. Chceme tam opäť zaviesť možnosť, aby tento kaštiel užívali slovenskí spisovatelia, slovenskí výtvarníci alebo ďalšia časť kultúrnej obce, aby bol prístupný nielen obyvateľom Budmeric, tým bude prístupný stále, ale všetkým obyvateľom Slovenskej republiky, keďže to je štátny majetok a patrí nám všetkým. No a čo sa týka ďalšieho hoaxu, ktorý tu produkujú médiá, možno niektorí sú aj tu na
Tak vás pozdravujem. Ja som mám byť teda nový generálny riaditeľ Slovenskej televízie a rozhlasu, tak som sa opäť zasmial, že dajú teda niektoré médiá do titulku, že konšpirátor a hoaxer má byť generálny riaditeľ Slovenskej televízie a rozhlasu, ale ten najväčší hoax teda produkujú oni, pretože ja sa na takúto funkciu určite nechystám. Budem naďalej na ministerstve kultúry pomáhať pani ministerke a kolegom a budeme dôsledne dbať na to, aby nová Slovenská televízia a rozhlas bola verejnoprávna, objektívna a profesionálna. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ďakujem.